Pán hlavný? Boli by ste takí láskaví a priniesli by ste mi špáratko. Špáratka nemáme. Toto je úroveň, toto je reštaurácia. Ani debilné špáratka nemáte. Mávali sme, milý pane. Mávali. Ale presne kvôli takým, ako si ty, sme ich prestali dávať, lebo nám ich nikdy nevrátili. Na. Máš šťastný deň, chlapče.